No stoj, jak to dopadne. My sme došli na tú konečnú, tam ľudia sa na naporali a spolali podporní, nebavili sme sa s nimi. Ja si Marta posunie sama. No jasne. Však sa objednajte. Už som vládek na volášek. Teraz tam bude podľa mňa dosť plná. Bohužiaľ zrazu nezvolní. Čaute. Čaute. Ty máš krásny účes. Hello. Už je to tu. Niekto má jakú dynamiku. Hodím sa na ryby teda. Vy tam máte nejaké vínko otvorené, alebo čo? Ani niekoho malo ešte stále si prvý. V rebríčko. Máte slovanistický šál. Cítiš mi len na to zapaločenie. Už neriešim, s prehľadom neviem. Vôbec netuším. Naposledy som to videl asi 2 mesiace. Ty compras zase. Transportuje, ne? Čo sa neprišiel ako včera? Všetci po hodine si sa zatíha dojsť do tým chleb, čo? Oj, držíme. Čo ty robíš, natáčaš? Áno. Zamávajme hromady. Ahoj. Hej. Raz? No, Veronika tam má furt bundu, nestíha. Seriously. Nastupuje niekto? Do Vitoxy?